Je tu ďalší diel série hlavolami. Som na stránke matematika a angličtine, level číslo 2 a čakajú ma tu hlavolami od čísla 126. Čo tu bude? 13, 17 plus 13 je 30, len 2 je 15, 20, 36 na polovičku. 14 plus 6 je 20, na polovičku je 10, takže 6. Áno. 8, 10, 15, 15, 15, 7 a 8, takže chýba tam osmička. Každý riadok je 15. Písmeno. No. Ečko je 5. písmeno. Teraz, čo tam bude, aký vzťah? Vyzerá, že to rastie po stĺpcoch. B a E, tam je rozdiel CD, dve písmena. FG, potom I, LM, takže no by tam malo byť. Áno. Čísla sa posúvajú smerom doprava. Aj hviezdičky a menia farbu. Takže Ačko sa posunie sem do rohu. Tak už ani nemusím rozmýšľať, je iba takáto možnosť. Takže Bčko podľa mňa. Áno. 7 plus 12, 19, 19, 19, 19, takže 9, aby to bolo 19. Áno. 6, 4, 2, 12, 12, 6, to 6 by malo byť. Keď každý riadok je 12. Dúfam, že sa to nahrá. Ak nie, tak predčasne to ukončím. Pozriem, o aké číslo som sa dostal. Dobre, 6. Takže to naozaj 12. A jednotka. 1 krát 4 sú 4. Tu by pasovalo. Cčko je 3. 15. písmeno. 2 krát 8. P je 16. 4 krát 4. B je 2. 2 krát 8 je 16. D je 4. 4 krát 4 je 16. Že by tam bola znovu P, keď P je 16. Áno. 4 krát 4 je 16. Rozdiel 2, pod sebou rozdiel 2, rozdiel 2. Takže 4 by to bol rozdiel 2. Čiže Bčko. Tam sú 4 písmená. 4 bodky, čo treba vyhodiť. Všetko sú párne, číslice 36, tam má nepárnu cifru. Trikrát 5 je 15, 6 krát 7 je 42. 6 krát 9 je 54. 4 krát čo je 28 a 7. Dobre. B, D, C. C, 1 vynechám. O 1 klesnem. 1 vynechám. O 1 klesnem. Takže by tam malo byť D. Nie, klesnem na Dčko. Klesnem na D. Je tam H. Plus 2, to berem. C, D, nárast. Pokles, nárast. D, E. No a keď to má poklesnúť, ako tam môže byť H?
toto sa mi nejako nezdá. Asi tam je chyba. Dobre, končíme, musím končiť. Dostal som sa po 136.